Představujeme nový dron DJI Flip. Pojďte si ho s námi rozbalit a podívat se, co je uvnitř. Co všechno najdeme v balení? Přenosnou brašnu, dron DJI Flip, RC2 kontroler, nabíjecí stanice spolu se 2 náhradními bateriemi, šroubovák, nabíjecí kabel a 3 náhradní sady vrtulek. DJI Flip je prvním dronem od DJI vybaven skládací ochranou vrtulek, díky které mohou i začínající piloti létat bez obav. Videa na tomto fešákovi můžete natáčet ve 4K rozlišení při 60 snímcích za sekundu, a to v HDR-ku. Díky HDR-ku můžete natáčet východy nebo západy slunce ve věrné kvalitě. Zpomalené záběry můžete natáčet ve 4K rozlišení při 100 snímcích za sekundu. Fotografie můžete pořídit v rozlišení až 48 megapixelů. Dron váží méně než 249 gramů, což ho legislativně řadí do kategorie C0. Podobně jako Mini 4 Pro nebo DJI Neo. 3D time-of-flight senzory vám umožní automatické brždění, a to i v noci. Inteligentní letová baterie DJI umožňuje létání až 31 minut. Dosah signálu mezi dronem a ovladačem je až 13 km. DJI Flip také mimo ovladače lze ovládat pomocí mobilní aplikace DJI Fly. Zde si můžete vybrat mezi vertikálním rozhraním obrazovky a nebo dron ovládat hlasem. Při využití mobilní aplikace je zde možnost využití zvuku z mikrofonu z telefonu a automaticky redukovat šum a hluk vrtulek. Dost bylo specifikací, pojďme si DJI Flip vyzkoušet do terénu. Ahoj, dneska jsem si pozval Daniela na otestování novinky od DJI. Daniele, děkuji, že jsi přišel. Ja veľmi pekne ďakujem, som zvedavý, čo nás čaká a ahojte. Nebudeme to zdržovat, dáme se rovnou na věc. No moje druhé Vianoce, takýto ambitný. Ja úprimne netuším nič, nehľadal som si žiadne spoilery, nedostal som k tomu žiadne info, takže poďme sa pozrieť, čo nás dneska čaká. Tak máme tu novinku, jmenuje se to DJI Flip. DJI Flip, DJI Flip, vypadá to takhle. A je to dron! Je to dron. DJI Flip dron, wow! Na prvý pohľad to vyzerá ako váš milovaný bicykel, alebo niečo z sci-fi, zo cyberpunku. To budú nové policajné drony o pár rokov. Wow, wow, wow. Se zapol. No, je tam funkce, že automaticky po rozložení se zapne a může se jít hned na natáčení. Vyzerá to perfektne, fakt ani medzi stromami by som sa nebal s touto ochranou lietať a asi začnem používať aj inteligentné funkcie. Ja som doteraz toľko neveril, bál som sa, že mi zničia drona, teraz to vyzerá, že to bude safe. Co to tu máme? Je to první dron vlastně od DJI, který má skládací ochranu vrtulek, jak už jsme viděli. Ta ochrana je udělaná z uhlíkových vláken, takže je lehká, váží tím pádem po 249 gramů ten dron a řadí se legislativně do kategorie C0. Je tam vlastně snímač 1:1,3 s poměrem stran 4:3, takže výřezy můžeme natáčet ve 2,7K rozlišení, takže pro sociální sítě je naprosto dostačující, vyhovující. Jinak maximální rozlišení 4K ve 60 snímcích za sekundu v HDR-ku. Případně slow motion můžeme natáčet ve 4K při 100 snímcích za sekundu. Takže taky. To je viac než dostačujúce. To bol vlastne dôvod, prečo som prešiel z Mavica na Miničko, odkedy majú 4K 60 a je tu 10 bit, ak sa nemýlim. Jo, je to tak. Vám to úplne stačí na sociálne siete viac než dosť, alebo na klasické YouTubeové videjko. Na väčšie produkcie máme väčšie drony. Toto je pecka. Teraz sa budem trošku menej báť chytiť do ruky s týmito ochranami. Mělo by to být bezpečný i pro začínající piloty, nemusí se bát, že někam narazí nebo podobně. Asi to nebudeme zdržovat a dáme se do otestování. Poďme na testovanie vašeho nového obľúbeného mazlíčka. Přesunuli jsme se o 3 metry vedle a Zistili sme, že sú ideálne podmienky na skúšanie follow touto lesnou cestičkou. Takže jdem to vyzkoušet. Dron se tedy automaticky po rozložení zapne. Následně se může dát na ruku. Jo. Už sa toho tak moc nebojím. Tak a tady si vybereme jeden z přednastavených módů. Follow. Spotlight, direction track, follow. Follow. A teď podržím tlačítka. Follow. Medium je vzdialenosť? Alebo medium. Poď. Čau. Je so mnou? Teď, když už se rozjedeš, tak pojede za tebou.
Točí už? Točí. Diváci, vítajte v divokej šárke. Nachádzame sa nad Prahou. Ste v meste, ale je to absolútne ticho, nepočujete ruchy. Krása, spievajú nám vtáčikovia. Ideálny deň na testovanie dronu. Práve sme prešli medzi stromami. Je to v pohode. Skúsim niečo ťažšie. Zabočíme tuto. No je v pohode prechádzka. Fakt vloguješ? A je to jak z budúcnosti, nemusíš nič riešiť, iba to rozložíš, pustíš a bum, easy content. Tu máme trošku nebezpečnejšie prostredie, už sú tu listy z obidvoch strán. A? Úplne v pohode, nikdy doteraz by som si netrúfol spraviť niečo takéto. Drawing to zvláda. Easy. Ja keby som venčil drona, toto je úplne zvláštny pocit. Keď niekto má alergiu na psíka, kúpte si DJI Flip a môžete takto chodiť na špacír do lesa, máte aj content pre rodinu. Pecka. Rok 2025. Keď som mal 15, točil som sa na iPhone, jak som nakupoval v obchode, cítil som sa divne. Teraz sa prechádzam s dronom. Tak, future is now. Pristaň. Toto bola čistá halus. Ja som to vlastne komentoval celú tú prechádzku, ale je to sci-fi. Je to úplne sci-fi. Hovorím, že nemusíš kúpiť psa, ale kúpiš si dronika a máš to rovno aj content, chodíš na prechádzku. Je to bizár. Ale fungoval perfektne. My sme tam išli aj medzi užšie stromy s listami. Je to cool. Ideme vyskúšať ešte niečo iné? Jdem se vrhnout na ovladač. Poďme na to. Hop. Zleď. Sme doma. Urobíme si testík tuto na ihrisku. Skúsim podletieť nejaké z týchto zábran. Let's go. Tie modré vyzerajú, že pôjdu easy. Woo! Easy. Hop, medzi tyčkami. Na pohodu. Tak máš aj mentálne, si zrúfneš viacej, máš menší strach, jak tam máš prekryté tie vrtuľky, že bom, 5 cm vedľa tyčky, pohoda. Podletíme si. A hore, hop. To bola tesnotka, ale na pohodu. Vezme ďalej pod tie modré, všetky 4 podletím. Možno aj viac. Hop. Whee. Easy. Hop. Super. Hop. Smooth. Takže skúšame Circle. Automatický mód, iba som stlačil akčné tlačítko a už si ide. Trošku viac nám začalo teraz fúkať, ale drží sa. Hovorím, nevybrali sme si najľahší deň na testovanie, ale za pár dní oficiálny launch, tak aby si to videli predtým. Takže toto bol úzky Circle. Fakt si na to človek rýchlo zvykne. Ďalší mód, Rocket. A poď. Tak je dobrý dron. Tak je poslušný. Na to, že spolu prvý deň takto pracujeme. Tu sa nebojíte o svoje nádobičko. Je to safe. Tak testování máme za sebou. Danieli, co na dron říkáš?
Asi najväčšia výhoda toho je, odkedy ho rozložíte, v akej krátkej dobe máte super zábery. Nemusíte mať ani ovládač, iba vám zletí z ruky, nastavíte si nejaký quick shot, za 2 minúty ste vyriešení. Čiže viem si predstaviť, že na dovolenku je to prvá vec, po ktorej siahnem a budem častejšie točiť, lebo to bude jednoduchšie. Takže super, plus krytý na vrtuľky, pilot si trúfne skúšať nové veci a odvážnejšie zábery, ktoré vo finále vyzerajú oveľa lepšie. Doteraz z mojou históriou letov už pár dronov kaput, s týmto budem skúšať nové veci. OK, pokud se vám dron DJI Flip líbí, přijďte si pro toho svého na prodejnu v Praze na Masaryčce nebo na djishop.cz. Ďakujeme. Mějte se hezky. Ahoj.